Aká bude nová sezóna? Momentálne na ňu veľmi ešte nemyslím, pretože začala som trénovať, mám za sebou 2 týždne na lyžiach, ktoré si naozaj užívam a konečne môžem robiť to, čo ma baví, čo milujem. A určite by som sa chcela dostať na úroveň, na akej som bola na začiatku minulej sezóny, kde som sa zranila. Pri tréningu v Rakúsku som si v poslednej jazde roztrhla krížny väz. Po rehabilitácii som sa postavila opäť na lyže a koleno nevydržalo a väz sa roztrhal znova. A vtedy som už vedela, že naozaj nie je inej cesty, len operácia. Olympiáda bola pre mňa tým pádom stratená a nebolo to jednoduché obdobie tým, že človek sa pripravuje na veľký cieľ 4 roky a behom jednej jazdy je po všetkom a všetko sa rozplynie. A v prvom momente, čo som si povedala, že už končím s lyžovaním, že ja už tú bolesť nedokážem zniesť. Postupom času sa začali ozývať moji partneri, sponzori a začali ma podporovať v tom, že nemám sa vzdať, mám ísť ďalej. Všetci zostali pri mne a to bolo tiež pre mňa taká veľká motivácia, pretože som vedela, že tí najdôležitejší ľudia, čo vždy stáli pri mne, že budú stať pri mne aj počas toho ťažkého obdobia, takisto rodina. Nikdy sa netreba vzdať, pretože vzdať sa je vždy to najjednoduchšie riešenie, vždy treba bojovať. Nepozerám sa do minulosti, ale pozerám sa a myslím len na budúcnosť.